Ahoj a vítaj na našej webovej stránke Školy stravovania. Som Peter Lakata a spolu s mojou manželkou Zuzkou sme pred pár rokmi založili túto školu stravovania. Poďme si teda povedať, čo ti vlastne vieme ponúknuť. Naša misia, náš cieľ je ukázať ti, že zdravé stravovanie môže byť jednoduché, môže byť chutné, vie byť aj zábavné, ale hlavne, že má obrovský dopad na každý jeden náš deň. Povieme si preto, ako robiť lepšie rozhodnutia v prospech tvojho zdravia a v prospech kvalitnejšieho života. Ponúkame niekoľko ciest, ktoré závisia od tvojich potrieb a tvojich cieľov. Všetky majú spoločný základ, ale líšia sa v detailoch, pretože tie musia rešpektovať tvoje individuálne potreby a tvoje cieľe. Vieme, že dnes už je zdravé stravovanie nevyhnutnou súčasťou každého kvalitného životného štýlu. Nehovoríme tu však o žiadnych dietách, nejakých krátkodobých výstrelkoch. Hovoríme o udržateľnej zmene, ktorá zmení tvoj pohľad na stravu a spôsob, akým funguješ. To, čo robíme, však nie je pre každého. Je to pre tých, ktorí hľadajú skutočnú zmenu a hlavne sú pripravení do toho ísť naplno. Takže bez ohľadu na to, či sa trápiš nejakými zdravotnými ťažkosťami, alebo máš kila navyše, či si zaneprázdnený, máš rodinu, ktorá chce, aby sa stravovala lepšie, či si športovec, hľadajúci optimalizáciu stravy, alebo ťa niečo proste už dlho bolí a chceš sa toho zbaviť, my pre teba nájdeme tú najlepšiu cestu. Pozri si hodnotenia našich klientov. Tých, ktorí si už prešli tou veľkou zmenou. Zistíš, že každý príbeh je jedinečný a práve tým je aj zaujímavý. Ty môžeš byť ďalší na rade. Chceš vedieť viac? Vyber si tú cestu, ktorá ti najviac vyhovuje a my sme pripravení ťa na nej sprevádzať.